Čaute, zdravím vás. A vítam vás pri ďalšom dieli z Opýtaj sa Rina, tentokrát už pri 17. dieli. Prekvapili ste ma a písali ste mi dosť otázok, čo ma naozaj trošku zahrelo pri srdiečku. Naozaj ďakujem, že ste sa konečne spamätali a začali ste mi písať nejaké otázky. Takže dnes sa ideme na to pozrieť a ideme vám odpovedať na tieto úžasné otázky. Takže ideme sa ako prvé pozrieť pod predošlý diel, čo ste mi tam písali. Je tam 23 komentárov, čiže z toho bude asi tak 5 otázok. No nič, ideme na to. Na aké krúžky chodíš a na akú školu chodíš? Na žiadne krúžky nechodím, ani na žiadnu školu nechodím, pretože už asi skoro rok pracujem. Už som dávno zo školy, hej. Rozumieš po polsky? Ja bardzo dobrze rozumiem po polsku, bo šukam na stupište vlakové. Rino, ako sa voláš v reále? Meno plus priezvisko. Poviem maximálne meno zatiaľ, takže volám sa Noro a to je všetko vlastne. Prečo sa voláš Rino? No, a teraz to môžem tak bližšie vysvetliť. Takže prečo sa volám Rino? Rôzne formy Nora sú Norbert, to nemám rád, keď ma tak nedovolá. Už to vidím, ako tam budete volať v komentároch, že Norbert, prosím ťa na to ďalší diel Photoshop Masteru. Takže Norbert, Noro, Norino a teraz Norino, Rino, chápete? No, Rino. Už sme na rovnakej planete. Je to veľmi jednoduché, ale to Rino je úplne mega prezývka a som rád za to, že ma tak ocino raz nazval jedného dňa, že Rino, poď sem. A už to bolo, už to proste prišlo tak nečakane, proste úžasné. Prečo si nekúpiš normálne rameno na mikrofón? Ja mám dve ramená a držím v nich mikrofón, na čo si kúpal tretie, takže asi tak. Kde si chodil na základnú školu? A bol si alebo pôjdeš do Čadce? Na základnú školu som chodil tu u nás v meste, mal som asi tak pár metrov, takých maximálne 500 metrov, čiže som si mohol krásne pospať. Milujem ten pocit, keď si môžem pospať, že Rinko, ešte si môžeš 5 minút pospať. Z 5 minút je hodina a potom som chodil neskoro do školy, takže asi tak. Čadca, nebol som tam nikdy, ale keď tam niekedy pôjdem, tak určite o tom budete vedieť. Povedz, ja sám Pederčina v ďalšom asku. Ja sám Pederčina. Neviem síce, čo to znamená, môžeš mi to napísať, budem za to veľmi rád, prelož mi to, lebo som zvedavý, čo to vlastne znamená. Ty máš 20, vyzeráš na 17. Som prekvapený, že mi tipuješ 17, pretože sa našli ľudia, čo mi tipujú aj 13. Mám 20 o mesiac, aj niečo, 2 mesiace, mám 21. Vyzerám fakt mladšie, než sa zdá. Vyzerám fakt mladšie, než mám. Čiže tak, presne tak. A to je všetko, čo ste mi písali pod video a presunieme sa na Ask, lebo tam mi tiež chodili nejaké otázočky. Páčia sa ti černošky? Pohode, ak sú také fajné, šumne, pekné, tak prečo nie? Ja nie som žiadny rasista. Vyzlečie sa niekedy. Je mi tu úprimne fakt teplota, že takto, myslím, že to musí stačiť, pretože musí to stačiť. Dobre? Chodíš do posilovne? Už dlho som tam nebol, ale najprv chcem trošku objem dostať, trošku chcem pribrať, až potom pôjdem do posilovne. Nech to riadne čujem, more, hej? Proteíny a tak ďalej, iné prášky. Ak má chronologický alternátor v štvrťkovej sústave 28 kmitov a zvýšime jeho baranidlovú hlaveň kolmo na os 4. dimenzie o 2 septometre, čo? Koľko mikrosekúnd bude trvať dosiahnutie dostatočnej úrovne energie defibrilátora na to, aby ti šok z neho vnikol správnu odpoveď na túto otázku. Takže podľa mojich vedeckých výpočtov, keď sa tak nad tým trošku zamyslím, krát 9 minus 31, tie dve dimenzie, 28 kmitov, 4,93. 4,93 by to malo byť. Určite mi napíšte, či je to správna odpoveď a dúfam, že áno. Budeš niekedy točiť Geometry Dash? Áno, chcem jeden dielik natočiť z Geometry Dash, lebo keď vidím, ako to niektorí ľudia lamia, napríklad Fivko, to je úplne noob v tom, proste nedokážem sa pozerať na to, ako to nevie hrať. Musím všetko ľudí učiť hrať. Musím ľudí učiť hrať. Geometry Dash, musím ľudí učiť hrať. Clash Royale, čo sme nejaký učiteľ alebo čo? Takže sa tešte na Geometry Dash. Dúfam, že už čoskoro. Nič nesľubujem, ale posnažím sa. Čau Rino, aký máš názor na tzv. YouTube vojny? Granátom medzi ľudí a neviem, čo ja viem, neriešim tieto vojny, trochu ma to mrzí, že YouTube už nie je to, čo býval a že proste už sa tu riešia len samé sprostosti ale u mňa nenájdete žiadne vojny, u mňa len kvalitný content plný vtipu a plný zábavy. Horčica alebo kečup? Záleží na čo, napríklad na špagety si dám radšej kečup, neviem ako kto, možno že niekto horčicu, neviem. Podľa chuti, neriešim, nesúdim. A na páročky horčicu, ale skúsil som už aj s kečupom párky. Ako dalo sa to zjesť, hej? Akože
dajme tomu, že to bolo fajné. Tak to bolo všetko, napísali ste dosť otázok, čo ma veľmi potešilo. Ak máte ešte nejakú otázku, akúkoľvek na mňa môžete mi ju písať, buď asi radšej do komentárov sem pod toto video, alebo keď tak máte link v popise na Ask, tam môžete tiež písať akékoľvek vaše otázky, akékoľvek vaše potiaže, ja sa vám posnažím pomôcť a vyriešiť vaše problémy. Takže sa majte krásne, pozdravujte doma a... Logout. Logout.